Vážené dámy, vážení páni, vážení protokolárni hostia, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala na jubilejnom ročníku, 10. ročníku súťaže Mladý zvárač, ktorá sa už tradične koná v priestoroch SES Tlmače v dielňach Strednej odbornej školy technickej v Tlmačoch, ktorá zároveň pôsobí aj ako Centrum odborného vzdelávania a prípravy pre zváranie a nedeštruktívne technológie. Sme veľmi radi, že ste pozvali naše, že ste prijali naše pozvanie a chcela by som medzi nami srdečne privítať inžiniera Ladislava Marenčáka, podpredsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja. Dobrý deň. Doktora prírodných vied Vladimíra Gubiša, vedúceho odboru vzdelávania a kultúry Nitrianskeho samosprávneho kraja. Docenta inžiniera Jozefa Jasenáka, filozofie doktor, a inžiniera Dušana Malárika z cechu zváradských odborníkov. Pána Miroslava Kupčiho, primátora mesta Tlmače. Pána Lubomíra Forgáča, zástupcu slovenských energetických strojární v Tlmačoch. Pána inžiniera Jozefa Pechu, kandidáta vied, zástupcu spoločnosti Energoinvest Bratislava. Inžiniera Ivana Zabunova, medzinárodného zváradského inžiniera, medzinárodného zváradského inšpektora a majiteľa a riaditeľa spoločnosti Proficut. Pána Michala Holmu, zástupcu spoločnosti Mahé. Pána Martina Michalku. Pána Zdenka Šiketa, zváradského technológa. Ja ten už zvára, tak pardon. Pána Petra Brhlíka, zástupcu spoločnosti LORG. Pána inžiniera Petra Šipkovského, zástupcu spoločnosti Air Products. A samozrejme čestného hostia, pána inžiniera Ivana Uhnáka. Súťaž, ktorej sa dneska zúčastníme, sa koná vlastne pod záštitou Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, Nitrianskeho samosprávneho kraja a v spolupráci s cechom zváradských odborníkov v Trnave a slovenskými energetickými strojárňami. Ešte raz chcem vám všetkým poďakovať, že ste prišli, že ste sa zúčastnili dnešnej súťaže. Prajem vám veľa šťastia a teraz by som poprosila pani inžinierku Janu Mrázovú, riaditeľku Strednej odbornej školy technickej, aby vám povedala zo pár úvodných slov. Vážené dámy, vážení páni, ctení protokolárni hostia, dovolte aj mne, aby som v mojom mene, ale hlavne v mene všetkých organizátorov vás čo najsrdečnejšie privítala na pôde Strednej odbornej školy technickej v najmenšom mestečku na Slovensku v Tlmačoch a popriala vám, aby sme dnes prežili spolu krásny deň. Nedá mi ale nepoďakovať sa vám, milí pedagógovia, že ste prišli, že ste svojich žiačikov pripravovali na túto súťaž a že dnes tí vaši žiaci naozaj dokážu, že sú zruční, šikovní a že z nich vyrastú naozaj veľmi dobrí odborníci. Teším sa, že naše pozvanie prijali aj naši ctení protokolárni hostia. V tomto uponáhľanom svete prišli. Vieme aj my, že majú záujem o túto našu súťaž a že v podstate budú vás podporovať. Chcem poďakovať aj našej vzácnej porote, ktorá bude dohliadať prísnym okom na to, aby tie vaše zvary naozaj boli kvalitné, dobré, ale aj pekné, lebo aj strojárstvo, ja to vždy poviem, že môže byť nielen funkčné, ale aj pekné. Dovolte mi, aby som poďakovala aj našim sponzorom, pretože každoročne ich pribúda a v tomto 10. ročníku skutočne tie ceny, ktorými vás v popoludňajších hodinách odmeníme, sú nielen hodnotné, krásne, ale je ich aj dostatok, takže budem sa tešiť v popoludňajších hodinách, keď vám ich budeme odovzdávať.
čo vám popriať? Poprajme si, aby sme dnešný deň naozaj prežili príjemne, aby ste si prezreli našu dielňu odborného výcviku, aby ste si prezreli v popoludňajších hodinách našu školu a popoludní na vyhodnotení, aby naozaj boli odmenení tí najlepší z najlepších. Takže ešte raz srdečne u nás vítajte a prajem vám prežiť krásny deň. Pekne za slovo, vážený pán primátor mesta Tlmače, vážený pán vedúci odboru školstva Nitrianskeho samosprávneho kraja, vážení spoluorganizátori súťaže Mladý zvárač 2017, vážená pani riaditeľka, páni. Ja sa v prvom rade chcem poďakovať všetkým, ktorí stáli pred 10 rokmi pri zrode myšlienky začať s takouto súťažou. Pretože vieme, čo naša spoločnosť prežívala v 90. rokoch, vieme, čo, akým procesom prechádzala v roku 2000 a naozaj tieto odbory zamerané na strojárstvo, strojárenstvo, na techniku boli niekde na chvoste. A ja som veľmi rád, že tu na tejto škole spolu s ľuďmi, ktorí majú blízko k strojárstvu a k zváračstvu, ste začali s touto súťažou. A som presvedčený, že stretanie sa na takejto platforme má naozaj význam a zmysel. Nie len pre vás, pre pedagógov, pre vás, sponzorov alebo ľudí z branže, ale pre vás, študentov a žiakov, aby ste sa vedeli jednak aj porovnať, jednak aj otestovať, pretože iné je zvárať vo vlastnej dielni, iné je zvárať počas vyučovania ako na takejto súťaži. Ja vám naozaj želám, aby sa vám darilo, aby ste boli spokojní sami so sebou a keď sa aj troška ruka bude triasť, myslím si, že porota to dokáže zohľadniť a dokáže byť objektívna tak, aby na záver ste všetci a my všetci mohli byť naozaj spokojní, že ste prežili zmysluplný, krásny deň a že ste obohatení s niečím, čo bežným počas bežného dňa nie ste schopní a nie je to možné zažiť. Takže ešte raz ďakujem všetkým za to, že ste sa podujali podporiť aj 10. ročník. Želám, aby sa vám a nám všetkým darilo a aby naozaj energia, námaha a úsilie bolo zmysluplné nielen pre dnešný deň, ale aj pre budúcnosť, hlavne vás, našich žiakov. Ešte raz pekný deň, ďakujem pekne. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, takže dovolte, aby som vzhľadom na to, že je také jubileum, trošku aj zaspomínal na začiatky týchto súťaží, takže sú tu zhodou náhod aj hostia, čestní hostia, ktorí boli pri zhode týchto súťaží na Slovensku. Takže prvých 6 ročníkov sa konalo v Trnave pod názvom Zlatý pohár Linde, kde sme sa inšpirovali práve vtedy bežiacou súťažou Zlatý pohár Linde, ktorá v Čechách sa koná od roku 96. A táto súťaž bola pre nás takým prvým impulzom s rodom tradície súťaží na Slovensku. A tu by som chcel vyvinúť práve pána inžiniera Uhnáka, ktorý so mňou sa podujal práve zorganizovať v Trnave tú prvú súťaž a potom to prešlo kontinuálne vzhľadom na podmienky, ktoré sú bezkonkurenčné v Tlmači, práve sem do Tlmača, do centra zvárania novovzniknutého. Druhý taký moment, ktorý súvisí práve s tou inšpiráciou, je účasť zahraničných hostí, čiže pán Zabunov reprezentuje srbskú zváračskú spoločnosť, ktorá organizuje obdobnú súťaž v Lazarevci v Srbsku, kde tiež účastníci prijali pozvanie a súťažia tu ako medzinárodní naši hostia. No a keď už nadväzujem na tie tradície, to, čo sa nám doteraz nedarilo a tento rok sa podarilo prvýkrát v histórii týchto súťaží, máme dievčinu, ktorá súťaží ako aktívna zváračka v úvodzovkách. Takže toto je také novum v rámci tejto súťaže. A ja by som na záver ešte vyzvihol, že práve táto súťaž sa stala takým zdrojom inšpirácie pre prezentáciu práve zváračských škôl v rámci medzinárodného strojárskeho veľtrhu a špeciálne výstavy v máji, takže
Aj toto je taký moment, že všetky školy sa majú možnosť prezentovať v rámci expozície. Je to integrálna súčasť už tohoto veľtrhu. Čo sa týka súťaže, samozrejme súťažiacím prajem hlavne pevnú ruku a veľa úspechov. A teším sa na ďalšie stretnutia. Dobre. Príjemný dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. No všetko bolo povedané. Ja v mene mesta Tlmačova naozaj všetkých srdečne vítam na území mesta Tlmače. Takisto ďakujem za pozvanie na túto súťaž, mladý zvárač do mesta. No a ja to beriem tak, ako odrazový mostík pre týchto 40 uchádzačov, teda súťažiacich, do tej budúcnosti, že majú možnosť preukázať svoje vedomosti, skúsenosti, ktoré získali vo vyučovacom procese. Takže takisto im prajem všetko dobré, veľa úspechov, pevnú ruku. No a chcel som sa ešte poďakovať všetkým organizátorom za to, že toto podujatie vlastne zorganizovali všetkým sponzorom. No a táto profesia mi je naozaj veľmi blízka, lebo ja som v podstate z fachu, síce nie zvárač, ale bol som teplné spracovanie kovov, takže bol som s tým veľmi spätý, takže im to na zemi blízke. Takže ďakujem za pozvanie, pre vám všetko dobré, veľa zdravia, pekný deň. Záverečné vyhodnotenie takým malým kultúrnym programom. Thank you.
zahradu na nedej. Tejto súťaže a chcel by som teda tak všeobecne zhodnotiť samotný priebeh súťaže. Súťaž prebiehala objektívne, čiže vieme sa súťažilo v troch metodách 135, 111 a 141. Podľa toho poradia bol aj súťažiacich najviac na metodu 135, lebo v mojej praxi zahrajím ako medzi najlepšie metódy, dá sa povedať, zvárania. Druhá metóda, 111, tam bolo niečo menej a najmä nebolo na 141. Z hľadiska praxi stretávam sa s takými skutočnosťami, že čo sa týka kvalitného špičkového zvárača, tak najlepšie sa upadnú kombinátory zvárania, to znamená, že koren zvárajú metódou 141 a výplň elektrodou. To letí teraz na celom svete v podstate a ide o najnáročnejšie spôsoby zvárania. Samozrejme, metóda 135, aj to netreba ako zanedbávať, aj tá sa tiež uplatňuje pri niektorých veciach, ktoré na zvárska rýchlosti zvárania, tiežli deformácii tu zvárania. Samotného priebehu tej súťaže a hodnotenia zvárov, keď to bereme, tak chyby, ktoré sa vyskytovali najčastejšie, tak boli u metódy 141 a u všetkých metód u kútových zvárov asymetria zvár. Čiže je to, že asymetrický zvár, čiže bol posunutý buď hore alebo dole, čiže dôležitá je symetria. To je také hlavné kritérium pri posudzovaní toho zváru. Samozrejme potom je druhé kritérium dôležité preľačenie zváru, to znamená, aby nebol prevýšený zvár kútový alebo preľačený. Je to náročné, ale to je kritérium praktických preberania výrobkov, na to sa najviac zamerajú zákazníci. To je akože všetkých metód bolo rovnako, či je to 141 alebo 131 alebo 111. Čo sa týka tupých zvarov, tak tam sa to už prejavilo potom, hlavne u tej metódy 111 elektrodov, kde tie korenie boli voľaké také zvláštne, bo som naučil na krajšie korenie z praxi, čiže tá úroveň tam, neviem, asi nebol ani, lebo my som bol na súťaži, ale presla tam dostal úroveň, čo sa týka korenu zváru. Skratka, chyby napojení, neprevalené korene, posledočke, čiže zásadné chyby, ktoré tam robili tí zvárači, boli v tom, že musí dali slabé stehy, slabé ampere, skratka, zručnosť, no, bola oveľa prípadov, neviem ani hodnotiť 5-6 zvárov, že boli na nule. Čiže žiadne vody nedostali. U CO2 to bolo už u koreňov podstatne lepšie, lebo tam to išlo ako pohľa automat. Vieme, že tam ten koreň sa pekne zvára, keď si nastaví vezer, dá si dobre stejú, ťahá to pekne. Čiže chyby napojení tam neboli, čiže tam tá úroveň bola dosť dobrá. Čo sa týka povrchov u týchto dvoch metód, tak tie povrchy boli tiež skoro rovnaké. Prevýšený zvár, ako by som povedal, to je nepripustná chyba. Natavenie na zápal do krajovej vody.
to sú akože chyby, ktoré sa hodnotia a sú, teda niekto si myslí, že to je veľký zvlád, to není pravda, že dobrý musí byť prevýšenie 2, maximálne 2 mm. Natavenie hrany, čiže zápalný priechod do zvlády po zápalnom materiálu, tam budú chyby. No, čo sa týka tej najnáročnejšej metódy, argónu, metódou TIC, tam sa nám stále nedarí presadzovať väčší počet zvaračov, lebo s tým stále sa trápime aj na montážach, že málo je stále argónových argónových zvaračov. Tí špičkoví zvarači, ktorí boli školení ešte pred nejakým čase, 15-20 rokmi, tí sú zahraničí, Švédsko, čo ja viem, Fínsko a tým Nemecko, a u nás na Slovensku nemáme zvaračov. Ťaháme z Ukrajiny, tí najlepší, alebo Trumovská, Bulharská, a tým tiež. Čiže to by bolo ako k takému hodnoteniu všeobecnému. Celková úroveň, keď to bereme, tak už som to hodnotil tak medzi dvojkou a trojkou. Kvalitu, tak myslím. Zvládne. Tak to by bolo z mojej strany všetko. Ešte raz vám držím palce, aby sa vám ďalej darilo. A netreba sa zdávať, treba stále na sebe pracovať. Neopustiť o tejto profesii, lebo pokiaľ sa dostanete na nejakú úroveň, tak je to dobré hodnotenie. Za zhodnotenie vašich prác. A teraz by som poprosila docenta inžiniera Jasenáka, aby vám niečo povedal o tovarišských listoch. Príjemné popoludnie, tak ja nadviažem na mojho kolegu, ale s tým optimizmom, že tá úroveň z roka na rok je lepšia a preto sa tých zváradských odborníkov rozhodol udeliť druhýkrát v histórii tovarišské listy prakticky všetkým účastníkom, ktorí sa zúčastnili. Takže nebudem veľmi hovoriť o tej tradícii, ja len zacitujem z jedného takého dokumentu, ktorý má názov Prepúšťanka. Je to historický dokument, o tom sa dozviete viac v časopise Zlatá brána. Ale ja by som len zacitoval, že stav remeselnícky má 3 stupne. Prvý stupeň je ten učený, ten, ktorý sa učí, a druhý stupeň je ten, keď už absolvuje nejakú skúšku, a tú skúšku si nespravili a tým vstupujete do stavu tovarišského. Takže tu zvýrazním a zacitujem z toho dokumentu, vašim cieľom je samostatnosť a doživotné vzdelávanie sa po vlastnom obore. Takže prajem vám veľa úspechov a tovarišské listy vám budú k dispozícii po skončení súťaže. Ďakujem. Ďakujem pánovi docentovi inžinierovi Jasenákovi a teraz by som poprosila pána bakalára Šikova, aby nám vyhodnotil jednotlivé metódy. Ďakujem za slovo. Budeme nasledovať, alebo budeme pokračovať v tomto vyhodnotení takým spôsobom, že tak, ako už bolo povedané, jednotlivé metódy sú podľa počtov viac a menej obsadené. Takže začali by sme s tou najmenej obsadenou metódou, a to je metóda 141 TIC. Poprosil by som ešte sponzorov, keby sa tiež nejak približili sem, aby sme mohli potom tie ceny podľa toho, ako budú čítaní, že by mohli potom odovzdávať. Môže byť? Lebo bolo by potrebné, aby... Takže začneme od tretieho miesta, metóda 141 TIC. Ako tretí, na treťom mieste sa umiestnil Richtárik Adam SOS Tlmače. Takže súťažiaci na treťom mieste v metóde 141 TIC získava zváracku väzbu od spoločnosti RVZ Mod SRO Levice, zváracké rukavice od spoločnosti iProduct Slovakia Bratislava, sadu mikroskrutkovačov venovala spoločnosť ZF Slovakia Levice, slúchadla a ďalší propagačný materiál do súťaže venovala spoločnosť Valtek SRO Lieskovec, divízia zváracej techniky Zvarcentrum, predajca zvarovacej techniky LOR. Poprosím pána Radoslava Vavra, aby odovzdal ceny. Ďakujem.
na druhom mieste sa umiestnil Leštinec Daniel Ezoešter Hlohovec. Na druhom mieste získava zvárackú masku o spoločnosti Energoinvest Mokovce, elektrickú brúsku, tašku s náradím, USB, kľúč a ďalší propagačný materiál, ktoré venovala spoločnosť Valtek z Varcentru a poprosila by som pána Brndíka na odovzdanie cien, plus ešte zváracie kliešte od spoločnosti aj produkt Slovakia. No, a na prvom mieste sa umiestnil Kiš Martin Ezoešter Domaček. Súťažiaci na prvom mieste získava finančnú hotovosť 100 eur od spoločnosti Solid Well, ktorú odovzdá pán Martin Michalko. Ďalej získava zváraciu masku od spoločnosti Zvarsev Servis Kozárovce, elektrickú brúsku, kazetové náradie, slúchadlá a ďalšie propagačné predmety od spoločnosti Valtek. Poprosím pána Vavra, aby odovzdal cenu. A upomienkové predmety ďalej venovala spoločnosť Energoinvest Bratislava a pracovný odev od spoločnosti iProducts Slovakia Bratislava. Aby sme to trošku posunuli ďalej. Ďalšia metóda je metóda 111, pomen A. Na treťom mieste sa umiestnil Čarovka Marek Ezoešter Šary. Metóde 111 MMA získala zváračku masku od spoločnosti RVZ Mont SRO Levice, zváračské rukavice iProducts Slovakia SRO Bratislava, slúchadla USB kľúč, propagačný materiál od spoločnosti Valtek, zvárcentrum, predajca zváracej techniky LORG a sadu mikrosprúchovačov venovala spoločnosť ZF Slovakia Levice. Na druhom mieste sa umiestnil Kocúrik Patrik S.O. Ešte Tomače. Súťažiaci na druhom mieste získava zváracku masku od Strednej odbornej školy technickej v Tomačoch, zváracie kliešte od spoločnosti iProducts Slovakia Bratislava, elektrickú brúsku, slúchadlá, propagačný materiál od spoločnosti Valtek S.R.O. Lieskovec, zváracia technika z Varcentu, predajca zváracej techniky LOR, poprosím pána Vavra, aby odovzdal cenu a reklamné predmety venoval Dom náhrade Levice. Na prvom mieste sa umiestnil Kinči Darius Ezoešter Domaček. Súťažiaci na druhom mieste získala finančnú hotovosť 100 eur od spoločnosti Mahe, ktorú mu odovzdá pán Holman. Ďalej zváraciu masku, kazetové náradie, slúchadlá,
A ďalší propagačný materiál od spoločnosti Valtek, poprosím pána Petra Brhlíka. Elektrickú brúsku venovala spoločnosť IDO EET Levice, z Váradskej Lukavice sú od spoločnosti RVZ MOS Levice, upomojekové predmety od spoločnosti Energoinvest Bratislava a pracovný odev od spoločnosti iProduct Slovakia Bratislava. Krásne ceny a veľa cien, takže oplatí sa aj do budúcnosti na sebe pracovať, aby ste sa, dajme to, na budúci školský rok dostali opäť na túto súťaž a dostali nejaké z tých cien, ktoré sú tu. Pristúpime k poslednej metóde, to je metóda 135, ktorá bola najviac obsadená, čo sa týka počtu. Ako tretí, na treťom mieste sa umiestil Zolčák Patrik, SV Štetomáčov. Na treťom mieste získava Zvárenskú masku, ktorú do súťaže venovalo mesto Tomáče. Poprosím pána primátora Miroslava Kupčuma, aby odovzdal cenu. Plus získava Zvárenské rukavice od spoločnosti iProduct Slovakia Bratislava, elektrickú brúsku, slúchadla a ďalší propagačný materiál do súťaže venovala spoločnosť Valtek a sadu mikroskrutkovačov venovala spoločnosť ZF Slovakia Levice. V tejto kategórii ako druhý sa umiestnil Struhár Kevin, SOE Šahy. Na druhom mieste získala elektrickú brúsku, zváracku masku, tašku s náradím a ďalšie propagačné materiály od spoločnosti Valtek SRO z Varcentru. Poprosím pána Brhlíka na preodovzdanie ceny. Ďalej USB kľúč od spoločnosti iProduct Slovakia Bratislava, zváracké rukavice od spoločnosti RVZ MOK SRO Levice, reklamné predmety venovalo Dom náradia Levice a ešte poprosím pána Pavla Smoleka zo spoločnosti Pronius, aby odovzdal reklamné predmety. Ďakujeme. A pristúpime teda k tomu najočakávanejšiemu miestu, a to je prvé miesto v tejto kategórii. Získal ho Poč Ivan, SV Štetomáčov. Získava finančnú hodnotu 100 eur od spoločnosti Apexy. Poprosím pána Martina Michalka, aby odovzdal cenu. Plus varací stroj do spoločnosti venovala spoločnosť MP Trade Levice. Kazetové náradie, slúchadla, kazetu pier, propagačný materiál venovala spoločnosť Valtek. Poprosím pána Brzíka. Ďalej vodováhu a tričko venoval Dom náradia Levice. Upomienkové predmety venovala spoločnosť Energoinvest Bratislava a pracovný odev získava súťažiaci od spoločnosti iProduct Slovakia Bratislava. Dobre, ešte.
Ceny sme rozdali, čo sa týka jednotlivých kategórií. Ako bolo už aj v minulosti dobrým zvykom, aj tento rok sme urobili teda súťaž pre družstva, čím chceme dosiahnuť, aby tieto počty žiakov v jednotlivých kategóriách sa teda doplňali nejak jednotlivci, aby boli po 6 teda, aby sme mali čím vyššiu vlastne súťaživosť. Takže dohromady vykazujeme alebo len vyhodnocujeme len prvé miesto. Ako prvý teda po súčte bodov skončil nezaujíšte tlmače, ktorí získali 829 bodov. Firma Mahrech a cenu odovzdá pán Volma a je to sada na elektrochemické čistenie z varov. A kde sú tu hlavci? Počkajte, ešte pri niektorom chalani. Stenkali, vy nech sa páči. Akože nie. A diplomy za účasť technickej škole Kolubara. Poprosím pána zástupcu, keby prišiel medzi nás, alebo pán riaditeľ. Zástupcu školy, tak. Ďalej by som poprosila, máme tu aj zástupcov z Čiech, teda poprosím pána riaditeľa, keby prišiel medzi nás. A špeciálne z najväčšej diaľky tentokrát zo Slovenska prišli až z Košíc, čo sme veľmi radi, tak poprosím tiež pána majstra, keby prišli a prevzali si diplomy. Samozapevacie? Tak.
Ďakujeme a teraz by som poprosila inžiniera nám povedia niečo, teda čo majú na srdci ohľadne súťaže a účasť. Ja sa robím aj svoje škole, tehočie škole, Kolubara je zazreca, zapalím domačinima na točku. I zapalím sa posebno direktorky Jani i kolegi Janu. Izuzetno sa radi i najlepšom točku, što bi moglo da se očekava čovjek, ja sam to doživao u Slovačkoj i domačkoj. A Gaji sa poďakoval na tejto súťaži, ktorú sme už tretíkrát. A každopádne chcem sa poďakovať aj pani riaditeľky a Janovi, že na veľkom vítaní a že tu sa cíti ako doma. Ovom prilikom bych pozval, da nám se priključe, odnosno nám se priključe na naše takvičenje koje će biti najverovatnije održano 20. maja. A s týmto zároveň povolávame aj prítomných na súťaž zvárašov, ktorá bude v Srbsku, naplánovanom 20. maja, ešte presne informáciu dostanete. A na to poviem, že v lani srbská reprezentácia bola tretia na celom svete v Pekingu. Wow. Ďakujem. Ďakujem. A dovolte mi, aby som, keďže máme také krásne jubilejné výročie tejto súťaže, odovzdala ďakovný list pani našej riaditeľke inžinierke Janke Olejko. Prázovej za to, že je a že ju máme a myslím si, že každý z vás, keď ju aj stretol, je to jedna usmievavá osôbka, po ktorou sa s radosťou pracuje, máme ju veľmi radi a veľmi za všetko pekne ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne, ale ja si myslím, že takúto veľkolepú súťaž by sa nedalo zorganizovať ani jednej, ani dvom osobám. A preto moja naozaj srdečná vďaka patrí všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k tomu, aby tá súťaž bola pripravená naozaj na takej úrovni, ako je. Aby nám tá súťaž vydržala 10, že nám tá súťaž vydržala 10 rokov, aby nám vydržala aj do budúcnosti. A skutočne každý tým svojim troškom prispel k tomu, aby ja si myslím, že všetci mohli odchádzať domov spokojní. Už keď mám slovo, nebudem viackrát rozprávať, takže vážené dámy, páni, ctení hostia, ja naozaj sa vám chcem poďakovať za to, že v tomto uponáhľanom svete ste si našli čas. Dneska sem ste k nám prišli do Tlmáč, že ste ukázali, že ste naozaj šikovní, že ste si svoje zručnosti porovnali s ostatnými chlapcami. A ja sa budem tešiť, keď sa tu stretneme opäť o rok na 11. ročníku a že dokážete, že tie svoje zručnosti ste si vylepšili a dokážete aj s tým ostatným kamarátom, že ste naozaj lepší. Na záver, dovolte mi poďakovať sponzorom všetkým, ktorí prispeli ku kvalite tej súťaže tým, že naozaj hodnotné ceny si odnášajú chlapci domov. Ja dúfam, že ich zúžitkujú. A ešte dovolte mi popriať vám všetkým šťastnú cestu domov. Ďakujem veľmi pekne. Ešte poprosím pani riaditeľku, pretože sa mi na chvíľočku vrátila.
postupne budeme odovzdávať ďakovné listy jednotlivým zamestnancom, ktorí sa za tých 10 rokov nejakým spôsobom zúčastnili na tej organizácii. Sú to vlastne zamestnanci, ktorí naozaj tých 10 rokov tým svojim troškom prispeli k tomu, aby tá súťaž bola taká, aká je. Takže poprosím magistru Máriu Medzihradskú. Ďalej bakalára Williama Sitáša. Aspoň poznávate tých ľudí, ktorí stoja v pozadí. Ďalej bakalára Janka Salaja. Už spomínaný spoluzakladateľ inžinier Ivan Urnár. Naša šedá eminencia z dielní Boženka Hudicová. Pán docent inžinier Jozef Jasená. Zvárací inštruktor zo SES AS Zdenko Šikeď. Pán Michal Volma. Ďakujem. Ešte poprosíme Boženku, keby odovzdala aj ostatným dievčatám, teda kolektívu zamestnancov dielni SOS Tomáče Jakovný list. Wow, takže až teraz je vlastne už to posledné slovo, ktoré sme dopovedali, ktorý sme odovzdali, kvietky sú odovzdané. Pani riaditeľka. A ešte ja som zabudla také organizačné veci. Keby ste chceli vedieť výsledkovú listinu, od zajtra bude zverejnená na internete. Môžete si pozrieť, koľko bodov, ktorej kategórii, ktorý žiak získal. A tie už spomínané vlastne listy, ktoré vám dal docent Jasená a náš cezvárský odborníkov Trnava, vám budú rozdané pri dverách. Každý účastník, ktorý tu bol, každý žiak, dostane na meno. Prosím vás pekne, máme to v obale, len si pýtajte, keď budete odchádzať. Ešte raz srdečná vďaka a šťastnú cestu domov.